Ahoj, volám sa Alan Turing. Som matematik, logik a kryptograf, ktorý veril, že stroje dokážu riešiť komplexné problémy, ak im dáme správne pravidlá. Môj život bol plný hľadaní vzorcov v chaose, kde ostatní videli len neporiadok. Počas druhej svetovej vojny sa nemecké vojnové správy šifrovali cez stroj nazývaný Enigma. Každý deň sa kľúč menil, čo znamenalo milióny možných kombinácií, ktoré by človek nedokázal prelomiť manuálne. Bol to zdanlivo neriešiteľný problém. Ve Bletchley Parku, kde som pracoval s tímom najlepších kódovačov a vedcov, sme vytvorili stroj Bombe, ktorý bol schopný automaticky testovať tisíce možných nastavení Enigmy v rekordnom čase. Použili sme princípy logiky a mechanizmov, ktoré sa neskôr stali základom pre moderné počítače. Vývoj tohto stroja nebol len technologickým triumfom. Dešifrovanie nemeckých správ pomohlo spojencom predísť katastrofám, skoncovať ponorkové hrozby a skrátiť vojnu o niekoľko rokov. Niektoré historické odhady hovoria, že tento objav zachránil milióny životov. No moja práca nekončila len pri rozlúštení Enigmy. Pokračoval som vo vývoji teoretických konceptov o strojoch, ktoré by dokázali vykonávať akékoľvek vypočítateľné úlohy. Tento koncept je dnes známy ako Turingov stroj, matematický model, na ktorom stoja všetky moderné počítače. Zamýšľal som sa nad tým, či by stroj mohol premýšľať ako človek. Položil som základ Turingovho testu, ktorý určuje, či je stroj schopný prejsť ako inteligentná bytosť. Tento test je dnes základom pre umelú inteligenciu. Dnes už vieme, že všetky digitálne systémy, od smartfónov po superpočítače, sa riadia princípmi, ktoré som pomohol definovať. Ak stroj dokáže nasledovať pravidlá logiky a spracovávať informácie ako my, kde končí hranica medzi strojom a myslením? Odpoveď na širšiu otázku o inteligencii a vedomí nechávam na vás. Ak chcete vedieť, ako sa z týchto myšlienok vyvinuli prvé elektronické počítače a digitálne obvody, sledujte ďalšie video o vynálezcoch tranzistorov, ktorí posunuli digitálnu revolúciu na novú úroveň.